piatok 24. mája si študenti 2. B triedy pripravili pre svojich mladších spolužiakov zaujímavé aktivity, ktoré boli venované Dňu Zeme. Na čo ste sa rozhodli počas tohtoročného Dňa Zeme zamerať? Našou témou je odpad náš každodenný a rozhodli sme sa tak preto, aby každá tá trieda mala každý rok nejakú inú tému a myslíme si, že téma odpadu je veľmi dôležitá. Aj s tou odpadovou pyramídou, že ukázať študentom, že najdôležitejšie je odpad odmietnúť, potom najhoršie je, keď sa odpad rozkladá v prírode. Takže snažili sme sa im ukázať, že odpad sa dá využívať aj na rôzne spôsoby a ako ho minimalizovať a efektívne využívať. Tohtoročný Deň Zeme mal v skutočnosti dve časti. Prvá časť boli rozhlasové relácie, ktoré vytvorili žiaci 2. B pre celú školu. Išli 3 dní do rozhlasu. Každý deň bola iná téma. Najskôr to bol, myslím, odpad, potom elektromobilita a potom dôležitosť biodiverzity. Dnes študenti 2. B pripravili 7 stanovísk, ktoré mali spoločnú tému odpad. V podstate sme to zamerali na to, že odpad je poklad a odpad je vlastne surovina, ktorú je vhodné naďalej využiť nejakým spôsobom a prvoradé je, ale snažiť sa tomu odpadu predchádzať, teda minimalizovať. Na akú tému je vaše stanovisko zamerané? Naše stanovisko je zamerané na tému znovu využijeme, takže vlastne ako žiaci môžu znova využiť odpad, ktorý vytvoria doma, napríklad trička, že ich môžu roztrihať a vytvoriť takéto hračky. Prečo ste sa rozhodli pripraviť stanovisko práve na túto tému? Aby sme urobili osvetu o tejto téme pre mladších študentov. My sme vlastne si vybrali túto tému zo 7 tém, ktoré boli zadané, keďže naše všetky stanoviská sú zamerané na odpadovú pyramídu, ktorá je vysvetlená aj na konci všetkým žiakom. Čo ste si pre študentov na vašom stanovisku pripravili? Naši žiaci majú slovo darujeme, poskladajú slovo z kociek a potom máme pre nich nachystanú tajničku. Kvíz formou 2 obrázkov, oni si majú vybrať, čo je lepšie pre planétu. Cieľom aktivít bolo predstaviť krásy našej Zeme a interaktívnou formou poukázať na environmentálne problémy.